Ahojte všetci, čo ste si to teraz zapli a chcete sa inšpirovať, prípadne vidieť, ako to v tomto kúte Slovenska vyzerá. Dnes si dáme okruh v Nízkych Tatrách, počas ktorého vystúpime na vrch Chabenec. Ďalej navštívime útulňu Ďurková. Ako tip na ubytovanie si predstavíme chatu Magurka. Okruh začína v obci Partizánska Lupča. Hneď na úvod si predstavíme chatu Magurka. Ubytovať sa viete v izbách s vlastnou kúpeľňou alebo v izbách v turistickom štandarde s kúpeľňou na chodbe. Hostia môžu využiť internet cez Wi-Fi, detský kútik, detské ihrisko a altánok s ohniskom a grillom. Viete si dokonca zapožičať panvicu na ryžovanie zlata a v nedalekých potokoch si vyskúšať, ako sa kedysi ryžovalo. Cesta vo videu pokračuje po modrej značke na Bašovňu, následne po žltej do sedla Zámostskej hole a odtiaľ po hrebení až na Chabenec. Celý okruh v tomto videu aj s návštevou Ďurkovej útulne je približne na 7 hodín. Obec Partizánska Lupča sa nachádza v západnej časti Nízkych Tatier, nedaleko obce Liptovská Osada a Liptovská Lúžna. Je asi 250 km od Bratislavy alebo 200 km od Košíc. Nízke Tatry sú pohorie v západných Karpatoch na Slovensku. V centrálnej časti pohoria je vyhlásený národný park. Geomorfologický celok sa delí na Ďumbierske a Kráľovohoľské Tatry, ktoré sú oddelené riečkami Boca a Šťavnička. Názov pohoria bol najskôr Nižné Tatry, ktorý bol neskôr zmenený nesprávnym prekladom na Nízke Tatry. Pohorie sa tiahne v dĺžke 95 km smerom zo západu na východ medzi údoliami riek Váhu a Hrona. Hlavný hrebeň presahuje výšku 2000 metrov 4 vrcholmi. Najvyšší vrch je Ďumbier s výškou 2043 metrov nad morom. Ďalšie významné vrcholy sú Chopok, Šťavnica, Dereše a Kráľova hoľa. Lyžiarskych stredísk je v Nízkych Tatrách hneď niekoľko. Najvýznamnejšie sú Chopok sever a juh, Tále, Donovaly, Čertovica, Mýto pod Ďumbierom, Telgard, Krpáčovo a ďalšie. Chabenec má výšku 1955 metrov nad morom. Je to 6. najvyšší vrchol Nízkych Tatier. Výhľady z neho sú predovšetkým na západné Tatry, Liptovský Mikuláš a Liptovskú Maru. Niekoľko stoviek metrov pod Chabencom nájdete útulňu Ďurková. Je vo výške 1623 metrov nad morom a je postavená na mieste bývalého salaša. Je zásobovaná autom a vodu má z vlastného prameňa. Kapacita turistického ubytovania na hornom poschodí je približne 30 osôb a núdzovo sa vyspí na dolnom poschodí s vlastnou karimatkou a spacákom asi 20 osôb.
Chata je otvorená celoročne. Navarené bývajú polievky, na pitie sa podáva čaj a plechovkové pivo. Je využívaná turistami prechádzajúcimi hlavný hrebeň Nízkych Tatier. V zime je navštevovaná kvôli výborným podmienkam pre skialpinizmus. Cesta pokračuje na hrebeň, odtiaľ po zelenej značke na Mestskú horu a naspäť k chate Magurka. Ďalším zaujímavým miestom, ktoré viete v tejto lokalite navštíviť, je Asmolovova chata. Je prístupná po spevnenej ceste z obce Jasenie a vedie ňou cyklotrasa. V chate bolo zriadené malé múzeum, nakoľko od roku 1944 v nej sídlil hlavný štáb partizánov na Slovensku. V dvoch priestoroch chaty sú umiestnené fotografie s činnosťou štábu od jeho vzniku až po spojenie s jednotkami osloboditeľskej armády. A to je v tejto časti z Nízkych Tatier všetko. Ak sa vám video páčilo, napíšte komentár, nezabudnite dať palec hore a začnite kanál odoberať. Dúfame, že video je pre vás inšpiráciou na vlastné aktivity vonku. Ďakujeme za pozretie a vidíme sa na budúce.